Ahojte, pozdravím vás. Vítam vás na mojom YouTube kanáli a dovolte mi, aby som sa vám zveril s mojimi skúsenostiami s nákupom z internetového portálu, konkrétne nákupom kolobežky Segway Ninebot F40. Išlo o kolobežku, ktorú som objednal zhruba pred 7 dňami s tým, že dodávateľ garantoval, že do 7 dní bude tovar aj doručený, nakoľko ide o tovar, ktorý bol lokalizovaný v sklade v Poľskej republike. Takže túto garanciu aj dodržal. No a poďme sa spolu pozrieť, čo konkrétne a v akej kvalite bude dodaná kolobežka. Poďme na to. Let's go! Môžete vidieť, kolobežka prišla zabalená ešte v ochrannom papieri. Tak ideme sa na to pozrieť, rozbaliť a uvidíme, čo bude vo vnútri. Detail napovie, že nejde len o ochranný papier, ale ide aj o ochrannú fóliu. Takže to je ten dôvod, prečo sa naozaj ten papier veľmi ťažko odstraňuje. Ja ho dám dole a následne prejdeme na rozbaľovanie v kartóne. Ako môžete vidieť, tak vo vnútri balenia je kolobežka fixovaná ešte polystyrenom, aby počas prepravy v krabici nelietala hore-dole. No a poďme to vybrať a celé skontrolovať, aká je kvalita dodanej kolobežky. Poďme sa ďalej pozrieť, čo sa nachádzalo v samotnom balení. Okrem kolobežky sa tam nachádza nabíjačka alebo trafo spolu s káblom. Trochu som mal obavy, aká príde koncovka, ale táto je pre európsky trh v pohode. Ďalšia vec je používateľský manuál spolu s imbusovým kľúčom a predĺžovacou hadičkou. A taktiež háčik, ktorý bude potrebné namontovať k riadiacej tyči, takisto ako aj samotné riadidlá, čiže budem niekde musieť nájsť ešte v balení 4 skrutky, ktoré som zatiaľ nevidel, tak držte mi palce, aby tam naozaj boli. Takže po úplnivom hľadaní 4 skrutiek na namontovanie riadidiel, riadiacu tyč a háčika som nakoniec zistil, že sa nachádzajú v samotnom balení, kde je aj používateľská príručka, imbusový kľúč a hadička na hustenie pneumatík. Takže tam sa nachádzajú 4 skrutky, ktoré neskôr použijeme na kompletné sfunkčnenie kolobežky a zároveň, čo ma potešilo, je, že predmetná kolobežka bola aj skontrolovaná, čiže prešla kontrolou kvality v júni 2021 a idem na montáž riadidel. Takže vážení, tu máme kolobežku Ninebot Segway F40 v celej svojej kráse. Podarilo sa mi ju úspešne skompletizovať. Bolo to len v prichytení riadidiel riadiacu tyč 2 skrutkami plus 2 skrutky, tento háčik, ktorý umožňuje zachytiť riadiacu tyč pri sklopení kolobežky, oblatník kolobežky. Poďme sa teraz pozrieť na zapnutie kolobežky. Pokiaľ informácie na internete neklamú, tak kolobežka má mať aj aplikáciu, v rámci ktorej môžete sledovať jazdy. Tu momentálne ešte nemám nainštalovanú, ale určite tak urobím. A poďme teraz zapnúť kolobežku, či je vôbec funkčná. Super. Takže na displeji vidíme indikátory stavu batérie, indikátor jazdného režimu Eco, indikátor rýchlosti v kilometroch za hodinu. Čo sa týka jazdných režimov, tá kolobežka disponuje 3 jazdnými režimami Eco, Drive a Sport.
Jednotlivé módy sa prepínajú dvojklikom. Teraz máme mód Drive a Sport znova dvojklik. Líšia sa od seba rýchlosťami. V šport režime dokáže ísť kolobežka rýchlosťou 30 km. Tieto módy ešte preverím priamo v reálnej prevádzke. Kolobežka je ďalej vybavená zvončekom. Zvuk nič moc. Samozrejme zadnou kotúčovou brzdou, ktorú bude potrebné ešte doladiť. Zdá sa mi, že reaguje veľmi slabo. No a samozrejme kolobežka je vybavená aj predným a zadným svetlom. Svetlo sa spína jedným stlačením, takže tu môžete vidieť, akým spôsobom svieti predné svetlo, no a samozrejme kolobežka je vybavená aj zadným svetlom. Rozdiel tejto čínskej verzie od európskej verzie, aspoň čo som videl obrázky na internete, spočíva v tom, že na zadnom blatníku je ešte výlisok pre registračné číslo. Čo sa týka kvality prevedenia, zatiaľ som nezaznamenal žiadne nedostatky, či už z hľadiska farby, nejakých odrenín alebo nekvalitného prevedenia zvarov. Jediné, čo trošku kazí estetický dojem, je samotný tento kábel, ktorý som musel povytiahnuť, nakoľko bol príliš dlhý. Ako som spomínal, bránil vlastne zasunutiu tyče riadidiel do samotného riadiaceho stĺpika. Takže toľko, čo sa týka rozbalenia kolobežky. Ja sa už teším na ďalšie video, v ktorom vám prinesiem dojmy z jazdy na tejto kolobežke. Majte sa pekne. Čaute.